Prajem šťastný rok. Toto je pán od ohňa. Toto je nosič ohňa na dnešnej párty. Je to v podstate už 12. ročník, to znamená, že máme už vyskúšaný program. Robíme ho na dvoch stanovišťach, na Hlavnom námestí a na Hviezoslavovom námestí. A potom tesne pred polnocou sa otvorí vlastne ešte tretí priestor, a to je na Štúrovom námestí, spojený s prípravou na odpočítavanie a na polnočný ohňostroj. Zásejte svoje boťáky, svoje kamery, Peťo! Je to tam! Predstavenie sa je Silvester! A vaša odezená nálada je už vítaná! Dúfam, že nám to dnes vyjde, pretože máme zatiaľ hmlu, ale myslím si, že to sa ešte všetko na dobre obráti. Bratislavčanom by som chcel zaželať, aby sa v našom meste, teda v Bratislave, cítili lepšie ako v minulých rokoch, aby cítili, že samospráva naozaj má o nich záujem, že to nie sú len zaujímaví raz za 4 roky, keď sú voľby, ale že ich chceme počúvať, diskutovať s nimi, jednoducho chceme ich viacej vtiahnuť do života mesta, že by som im chcel zaželať, aby sa aj oni k tomu aktívne postavili, pretože my sme tu naozaj pre nich.